Ako ťa môže dostať módny styling do závislosti? Práve v tomto videu sa dozvieš dôvod, zároveň aj o odvrátenej stránke módneho stylingu, ktorý vidíme všade na sociálnych sieťach a snažíme sa ním vo veľa prípadoch inšpirovať, ale predtým, ako v tom budeš naďalej pokračovať, určite si pozri toto video, môže byť pre teba veľmi prospešné. Duplom, pokiaľ máš pochybnosti o sebe, stále si myslíš, že nie si dostatočne dobrá, dostatočne dokonalá a snažíš sa to zvrátiť rôznymi rýchlymi nákupmi a zahltením svojho vnútra všetkými vymoženosťami. Ti odporúčam pozrieť si toto video, nezabudni ma sledovať na Revolúcia v móde, či už na Instači, alebo odoberaj môj kanál práve hneď teraz, aby ti už odteraz neuniklo žiadne video. Ako je možné vybudovať si závislosť na módnom stylingu? Pre niektorých ľudí to možno, že nejde ani tak dokopy a povedia si, že akože môžem byť závislá na tom, že si len tak sem tam pozriem nejaké video, kde sa ukazujú proste módne tipy, poprípade kombinácie farieb. Vo veľa prípadoch to bereme, že je nám to k nápomocnosti a že nám to veľmi pomáha. Ale pozor, niektoré skupiny žien to dokáže skutočne doviesť k závislostiam. Dokáže ich to doviesť ku vlastným vnútorným psychickým problémom, pochybnostiam o sebe a hlavne k tomu, že sklznú ku určitému syndromu dokonalosti, ktorý vidia na sociálnych sieťach a zároveň tým, že sa tým nechávajú inšpirovať, stále hľadajú cestičky, ako si to svoje vlastné porouchané sebavedomie napraviť práve tým, že budú všetko robiť správne v rámci toho stylingu. Na základe toho si vytvárajú aj určité citové väzby, možno s partnermi, nejakou partiou, kamarátmi, kamarátkami. A na základe toho stále menej a menej počúvajú sami seba a počúvajú to svoje vnútro. Predstavte si ženu, normálne si ju vyjavte a možno budeš mať nejaké predstavy aj o tom, čo sa týka teba. Hej, možno, že sa sama nachádzaš v týchto bodoch, ktoré tu budem hovoriť a môžete to vo veľmi veľa prípadoch pomôcť a stopnúť to skôr, ako sa to prehúpne skutočne do takej klasickej závislosti nakupovania rýchlej módy, sledovania neustálých nejakých fashion typov a toho vnútorného chradnutia. Ja tu priznám, že som tiež bola tak trošku mierne závislá, ani nie tak na módnych trendoch, ale skôr na tom, aby som bola čím viac dokonalá, vyzerala lepšie a lepšie. Tým, že som sa stále honila za nejakým ideálom krásy, ktorý nám teraz poskytujú sociálne siete a sociálne médiá a nás to drží v určitej ilúzii toho, že si myslíme, máme vyzerať naprosto dokonale bez akejkoľvek chybičky krásy alebo bez akejkoľvek nedokonalosti, či už prešľapoch v rámci stylingu alebo po fyzických častiach nášho tela. Najväčší problém, ktorý súvisí s tým fashion stylingom a k vytvoreniu závislosti je, že taký ten klasický suchý styling, ktorý sa nám ponúka vo veľkej miere na Instagrame, samozrejme podľa toho, čo vám ponúka algoritmus, čiže ak ste vyhodnotené v rámci Instagramu a jeho algoritmu ako tie, ktoré milujú fashion hacky, tak sa vám to proste šúpe na celej tej stene a stále nasávate nejaké nové informácie a inšpirácie. V mnohých prípadoch si ich pozrete a ani ich neuplatníte, aj keď si to tam dáte, že si to nechávate uložiť. Veľakrát sa to tak deje. A za ďalšie ste tým absolútne nasaté. A to vaše podvedomie vlastne začne fungovať na tom, že bude chcieť vyhľadávať toto, čo vidí na tom Instagrame, bude to chcieť vyhľadávať aj vo svojom živote. To znamená, že pôjdete do obchodu a budete hľadať proste produkty, respektíve módu, ktorá by bola presne napodobnená tým, čo vy vidíte na sociálnej sieti. A práve z takého dôvodu, že váš mozog si vybuduje určitú predstavu toho, že čo vy vidíte na tej sociálnej sieti, možno, že aj tá snaha o ten styling, poprípade to, že vy vidíte tam nejaké krásne inšpirácie, tak vy sa budete snažiť pripodobňovať presne tomu obrazu a budete to chcieť neustále proste obnovovať, inovovať. A to znamená, že si postupne začínate vyvíjať závislosť za prvé na nakupovaní vecí, väčšinou teda v tých rýchlych obchodoch,
kde je kvalita oblečenia úplne desná, ale zároveň proste vás to nejakým spôsobom dosíti. Strácate určitým spôsobom takúto svoju vlastnú predstavu o tom, čo by ste chceli nosiť. Akože tu absolútne. Proste vy strátite predstavu o tom, že čo sa hodí vám, po prípade, čo by ste vy chceli skutočne nosiť bez toho, že by tu existovali alebo neexistovali nejaké trendy a vy tomu začnete proste určitým spôsobom na tom byť závislé. To znamená, že môžete začať sledovať rôzne trendy, môžete začať sledovať rôzne prehliadky módnych nejakých dizajnérov, začnete proste si, ja neviem, kupovať rôzne kurzy o tom, ako sa dobre nastajlovať, ako to skombinovať, ako si vytvoriť taký štýl šatníku, ako si vytvoriť taký štýl šatníku a vaša hlava vlastne začne čokoľvek iné alebo odlišný názor nepripúšťať. Hej? To znamená, že vaša hlava si vytvorí predstavu nejakej ideálnej krásy, niečoho, kde ako ideálna žena, a milujem inak tieto instagramové v úvodzovkách videá, kde vám ukážu, aké chyby by nikdy v stylingu neurobila žena, ktorá je proste elegantná. A tu vidíme presne tú chorú predstavu toho, že my si ukazujeme navzájom to, čo je prípustné a čo je prínosné, bez toho, že by nás to nejako obohatilo zmysluplne. A nasávame somariny, ktoré nám reálne vôbec k životu netreba. Ktoré nám netreba ani k tomu, aby sme sa vedeli nastajlovať. K čomu mi je proste, akože k tomu, aby som sa vedela nastajlovať to, že, ja neviem, priesvitné sandále sú vôbec neelegantné a elegantná žena by ich v živote nenosila. Akože skúsme sa nad tým zamyslieť, že akože tu skutočne sa vytvára už určitým spôsobom svetonázor a vytvára sa určitý názor na to, čo ja mám nosiť a zase aká by som mala byť. Ja to veľmi rada prirovnávam napríklad k tomu, aj celú túto módnu sféru, aj napriek tomu stále módu milujem ako tvorca, ja ju nehejtím v žiadnom videu, proste nesnažím sa tu bojovať proti stylingu a proti móde ako takej, práve naopak, ale ukazujem vám tu trošku iný pohľad na tú módu a zároveň aj iný pohľad na styling, pretože pokiaľ my nezmeníme to, že v niečom sa síce cítime príjemne, ale nasávame to proste cez tie instasiete, že to proste nemáme nosiť, tak automaticky sa nám vytvára v hlave názor, že tak toto by som si asi už nemala kupovať a mala by som si kúpať niečo iné. A tie trendy sú stále nejakým spôsobom iné a nás to skutočne dostáva do závislosti a v tomto prípade naozaj tu dávam aj výkričníky, pretože množstvo mladých žien, mladých báb alebo aj starších žien, ktoré sú závislé na nákupoch, ktoré sú maximálne závislé na tom, čo si majú kúpiť, ako si to majú nastajlovať, ako to videli na nejakej influencerke, ktorá nemá absolútne žiadne hodnoty v rámci nejakého zdravého svojho vlastného života a svoje vlastné, ja tu nehovorím nikoho konkrétneho, ale takto sa nám ovplyvňuje proste generácia nás, či už proste žien, ktoré sú po 30-ke, alebo po 20-ke, alebo po 40-ke a zisťujeme, že vlastne tá mladá generácia vlastne vôbec nevie rozhodovať o tom, čo by chcela nosiť, poprípade zbehne naozaj do toho, že nasledujeme vnútorne tú strašnú snahu o dokonalosť. A tá snaha o dokonalosť je ako keď si pes chytá svoj vlastný chvost. Proste to nemá konca. Ako ono sa to naozaj že spustí, tam sa začína prvý pocit tej závislosti, že ja mám pocit, že nič mi nepristane, v ničom nie som pekná, porovnávam sa, nemám proste poňatia o tom, že čo by mi mohlo pristať, alebo vlastne o tom, čo by som chcela nosiť, to je ďalšia vec. A nasledujem nejaké vonkajšie autority, respektíve nasledujem nejakého influencera, ktorý proste to nahrá na tom videu, dá to proste na ten Instagram a týmto hasne. A hlavne, že dáva nejaký trend, ktorý ovplyvňuje milióny mladých ľudí a takto vlastne vznikajú závislosti aj v rámci módneho sveta, pretože my keby sme zrazu nás vypli a vypli by nám proste Instagram, tak ja som tak zvedavá celkom by som bola na túto vec, že ako by vlastne fungovalo to, že ako podľa mňa mnohé ženy by nevedeli, čo si majú obliecť. Akože tu skutočne úprimne a možno, že aj s takou menšou iróniou, skúste si na nejaký čas vypnúť Instagram a
alebo proste nejakú sociálnu sieť, alebo niečo, čo úplne, že ňúrate a potrebujete to mať v rámci toho stylingu neustále zapnuté. A skúste si sa tak otestovať, že či vás to trhá k tomu, či proste viete bez toho byť, alebo proste nie. Pretože definícia závislosti je, že ja niečo určite potrebujem, pretože keď to nebudem mať, môj život nebude dostatočne dobrý, alebo sa mi skončí. Toto je definícia závislosti. A ak ja pozerám a inšpirujem sa neustále nejakým fashion obsahom a neustále proste stylingovými tipmi a nasledujem proste nejaké celebrity a snažím sa im podobať, to je ešte ďalšia vec, tak je to skutočne o tom, že som stratila samu seba už niekde tam dávno ďaleko, to už akože ani nevnímam, ale vytvára sa mi skutočne závislosť nie len nad celebritami alebo respektíve nad tými fashion stylistmi, ale zároveň nemám poňatia o tom, čo sa deje v mojom živote. A my sme sa tak naučili strašne sledovať druhých ľudí. My sme sa tak strašne naučili sledovať životy druhých ľudí, zapájať sa do komentárov, zapájať sa do konverzácií, až natoľko, že absolútne sme strátili to vnútorné poňatie o sebe samej a o tom, kto som ja ako človek proste, kto som ja ako žena a kam ja chcem nejakým spôsobom smerovať, či už v prejavovaní tej svojej krásy, cez styling, proste cez oblečenie, cez líčenia. Natoľko sme závislí ako generácia, alebo celkovo proste práve teraz v tomto období, kde sa nachádzame na tom vonkajšom, čo sledujeme a čím sa nechávame inšpirovať, že či chceme alebo nie, si vytvárame proste určitým spôsobom brutálnu závislosť. A táto závislosť nás spúšťa v mnohých prípadoch nie nebezpečné formy deštrukcie, ktoré si vnútorne môžem hovoriť, hej, že proste nevyzerám dobre, som úplne na nič, tá vyzerá lepšie, ja sa nikdy nebudem podobať, som tučná, som chudá, proste musím si dať takú operáciu, musím si dať zväčšiť pery, musím si dať neviem čo. My sme tak tým nasatí, že vôbec nevnímame to, že na takýchto stupidných veciach, s ohľadom na to, že milujem fashion, vôbec, ale vôbec nezáleží. Akože fakt. Proste toto sú veci, ktoré si mylne niekedy o sebe alebo o tom svete myslíme, že ja toto nutne potrebujem na to, aby som cítila samu seba ako peknú. Lenže tu je problém nie v tom, že ja necítim samu seba ako peknú, ale tu je problém v tom, že som sa natoľko oddelila od tej svojej vnútornej pravdy a od toho svojho vnútorného ja, že ja nevnímam to, že keď si na seba nenastavujem každý jeden deň niečo perfektné, takže proste nebudem dosť dobrá. Alebo teda, že mi stále bude niečo chýbať. Čiže znova tam je tá snaha o tú dokonalosť. Znova je tam ten syndrom a preto to ja hovorím, že je to závislosť, lebo proste to je ako keď ste závislí na drogách, alebo na alkohole, alebo na cigaretách. Vy si vnútorne myslíte, že viete bez toho fungovať a viete bez toho žiť, ale vy vlastne tou drogou alebo proste možno, že aj týmto nadmerným nakupovaním vy niečo vnútorne v sebe zakrývate. Na základe toho si vlastne každým tým nákupom, ako aj každou tou drogou, v sebe utvrdzujete pocit, ktorý vy neviete nejakým spôsobom reálne vyriešiť, neviete priznať dôvod, prečo sa to deje, prečo máte to prázdno, prečo aj napriek tomu, že máte 1500 nohavíc, si potrebujete kúpiť tie 1501 ďalších. Toto sú naozaj že veci, ktoré sa možno, že v tomto čik modernom svete až tak o nich nerozpráva a hovoríme o ďalších, možno, že potom už tých definíciách nejakých psychických porúch, ale o proste závislosti, ktoré sú nejako identické s tým, že proste dobre, droga, alkohol, cigarety, proste a iné omamné látky. Áno, sú to proste nejakým spôsobom závislosti. Poprípade sme prešli naozaj, že vzťahy, či už na pracovisku alebo partnerské, áno, uzdravujeme svoj vzťah sami k sebe, ale módna cesta a možno, že aj ten fashion styling a tá snaha neustále tvarovať sa do tej lepšej podoby a dokonalejšej podoby nás spúšťa naozaj pocit, že stále hľadáme niečo, čo nám neustále uniká. Hlavne teda to ohrozuje ženy, ktoré nemajú vôbec vybudované vnútorne sebavedomie a sebaistotu. Vnútorné monológy, ktoré vám tam proste začnú chodiť, hej, že vy idete na ulicu alebo proste ste pekne oblečené, myslíte si, že pekne ste oblečené a potom vy idete proste ja neviem, na ulicu a idete niekde, ja neviem, na pláž alebo kdekoľvek
A vy začnete, tá hlava proste, ženy, ktorá má to nízke sebavedomie, začne vyhľadávať proste to, čo je lepšie ešte od nej. To je ako keď chlapí porovnávajú svoje autá, alebo proste ženy porovnávajú záhrady si navzájom, alebo proste zariadenie domov, čo znova vidíme na Instagrame ako proste ideálnu proste vec, ktorá je vizuálne dokonalá. Náš mozog reaguje automaticky. Pokiaľ my nemáme nacvičený mozog a nastavené telo na tú vlastnú lásku k sebe a na to prijatie a na vyfiltrovanie všetkého toho, čo mi vytvára naozaj závislosť v živote, tak mám neustále pocit, že to tam ďalšie je o trošku lepšie. A tým pádom, že aj napriek tomu, že teda fajn vyzeráš a dobre si sa teraz obliekla, pozri sa na tie ženy, ktoré sa obliekajú vlastne ešte lepšie, poprípade majú na značkové veci a ty nie. Takže ako, čo ty ideš o sebe teraz rozprávať? Že ty si vlastne akože super trendy? A toto sú vnútorné monológy väčšej časti žien, bohužiaľ ako menšej časti žien. Dokáže to brutálne nahlodať sebaistotu, nejakú tú dávku vlastnej lásky, sebavedomia a potom to vlastne pokračuje tak, že my to odovzdávame potom ďalej, odovzdávame to nejak ďalším ženám, potom to odovzdávame proste napríklad mama to odovzdáva dcére, dcera to odovzdá svojej dcére a to sú presne také tie traumy, ale slova, ktoré sa odovzdávajú. Hej, že táto vyzerá super. Prečo ja nevyzerám ako ona? Prečo stále sa mi nedarí schudnúť? Prečo sa neviem dobre nastajlovať? Prečo nemám takú dokonalú tvár, ako má tamtá? Prečo musím nosiť, ja neviem, okuliare? Alebo prečo sa vo všetkom cítim tak neisto? Alebo prečo sa vo všetkom cítim tak mdlo? Prečo som náladová zase? Prečo ma to dokáže nahnevať? A všetko to začína práve tým, že my sme nasatí proste tým, že potrebujeme neustále nejaký stimul, že potrebujeme neustále nejakú inšpiráciu už len na to, že sa idem obliecť normálne do práce, alebo že sa idem proste len tak nastajlovať na večeru a hneď to potrebujem pozerať, ako si to mám nastajlovať. A idem sa to hneď naučiť a idem si to proste hneď kúpiť a objednám a vyminiem na to celú výplatu, pretože toto ma určite urobí šťastnou. Ale paradox je, že ma to vôbec neurobí šťastnou, že ma to ešte viac urobí depresívnou, ktorá vnútorne cíti, že tak to som prepálila, som zase v mínuse, lebo som si kúpila ďalšie dementiny, ktoré vlastne vôbec nepotrebujem. Ale aj takto ten vnútorný pocit vôbec nevyriešilo. Takže dajte mi vedieť, či sa vám toto video páčilo. Pokiaľ sa vám teda páčilo, tak mi ho určite nezabudnite lajknúť, odoberať ma, poprípade ma začnite sledovať aj na Instači, ja budem veľmi rada. A na budúce zase prídem s nejakou ďalšou takouto odvrátenou stranou módy, pretože baviť sa o suchom stylingu a ukazovať, ako sa ladia džínsy k 1000 tričkám, ma osobne nebaví a nikdy vám to prezentovať nebudem, či už na Instači alebo tu na YouTube. Práve, že chcem ukazovať tú revolučnú stránku a odvrátenú stránku nielen módy, ale aj ženského sveta a budem veľmi šťastná, pokiaľ ma v tom budete podporovať odbermi a samozrejme aj sdielaním, takže majte sa krásne a ja sa budem tešiť zase niekedy na budúce. Ahojte!